Ahoj, ja som Sebastian. Možno si sa už v krypte niekedy stretol s tokenom Pocket, ale pozrel si sa na to a nevedel si, o čom to je, pretože nie je to ani blockchain, ani nejaký DeFi protokol, ani burza, tak presne na to sa dneska pozrieme. Pocket Network je ekosystém pre TCP/IP Web3 node infraštruktúru. Je to multi-chain prenosový protokol, ktorý motivuje RPC nódy, aby poskytovali depom a ich používateľom prístup k Web3. A ak ešte nevieš, čo je to RPC node, tak odporúčam, aby si pozrel moje video na presne túto tému. Ale ako už vieme, blockchainy poskytujú overovanie transakcií pomocou poskytovania odmien pre ťažiarov a validátorov, ktorí stakeujú alebo ťažia tieto bloky. Aj keď to zaisťuje potvrdzovanie transakcií a zapisovanie ich histórie, tak to nezabezpečuje prístup k čítaniu tejto histórie alebo tvoreniu nových transakcií. A mnohé blockchainové komunity diskutovali o potenciálnom odmienianí RPC nódov, ktoré poskytujú tento prístup k blockchainu. Ale napriek tomu, že čelia celkom komplexnej výzve, títo RPC poskytovatelia odmietli on-chain riešenia odmienania RPC poskytovateľov a preferovali prevádzkovať RPC nódy len pre dobro siete. Ale v posledných rokoch, keďže údržba RPC nódov sa stala nákladnejšou a vývojári sa viac špecializovali, tak prístup RPC sa konsolidoval okolo centralizovaných správcov. Čiže napríklad, ak používaš Metamasku na podpísanie transakcie a neprepol si RPC na Pocket alebo niečo iné, tak sa spoliehaš na klaster centralizovaných RPC nódov, ktorí sú náchylní na výpadky. Pocket Network rieši túto kritickú chybu stimulovaním RPC nódov na to, aby nám preniesli informácie na akýkoľvek blockchain. DePi posielajú svoje požiadavky do RPC nódov, ktoré prenášajú tieto požiadavky a používajú dôkazy rozsahu nulových znalostí alebo ZK na overenie dôkazu rozsahu, ktorý určuje ich odmenu za Pocket Block. Okrem toho, že vďaka tomuto je prístup k Web3 nezastaviteľný, tak to má aj vedľajší účinok toho, že je lacnejší a bezpečnejší, pretože každý Pocket validátor prenáša iba zlomok našich údajov. Pocket Network vyžaduje, aby aj vývojári, aj nódy stakli svoje natívne Pocket tokeny na účasť v sieti. Nódy získavajú odmeny za splnenie API požiadaviek od vývojárov. Token Pocket je permanentne inflačný, ale celková ponuka bude obmedzená burning mechanizmom spravovaným DAO, ktoré kontroluje menovú politiku. Vývojári, ktoré pre svoje aplikácie vyžadujú spoľahlivú infraštruktúru a objemy prenosov, staknú Pocket iba raz za zaručený počet prenosov na reláciu pre životnosť celého staku. Pričom množstvo tokenov, ktoré je potrebné staknúť, je priamo úmerné počtu prenosov, ktoré je potrebné na určitú reláciu. A počet prenosov povolených na reláciu je možné upraviť podľa cenových výkyvov Pocket tokenu. A keď sa na prvý pohľad zdá, že platba vopred za infraštruktúru je zaťažujúca, tak má silné výhody, ktoré pomáhajú osvojovať rozšírenie siete. Použitie tokenu eliminuje opakujúce sa platby poskytovateľom infraštruktúry, čím sa výrazne znížia náklady počas životného cyklu aplikácie. A tým sa náklady približujú k nule, čím dlhšie sa aplikácia používa. Ďalej, nákup týchto tokenov Pocket môžeme považovať za návratný výdavok, keďže keď už nám službu netreba, tak ich môžeme jednoducho predať. Samozrejme, toto záleží od pohybu na cene, mohlo by to byť menej, ale mohlo by to byť aj viac a mohlo by to byť rovnaké. A namiesto opakujúcich sa platieb sa podiely vývojárov jednoducho riedia infláciou ponuky Pocket tokenu. Výmenou za poskytovanie prenosov pre aplikácie sú tieto RPC Pocket nódy kompenzované Pocket tokenmi. Na rozdiel od väčšiny tradičných blokových odmien je bloková odmena na Pocket Network dynamická. Odmeny Pocket sú priamo úmerné počtu prenosov a transakčných poplatkov v danom bloku. Node dostane určité množstvo Pocket za splnené a preukázané prenosy v danom bloku. Mínus zo pár percent pre výrobcu bloku a pre DAO. Takže to by bolo všetko do mňa, čo sa týka Pocket Network. Ako vždy, naučím ťa všetko, čo jem na cryptocus.sk. Ja som Sebastian a maj sa pekne.